Včera už v čase moratória sa distribuoval tento časopis. A úplnou náhodou sa na titulnej strane objavil pán v okuliaroch, ktorý tak strašne túži byť prezidentom. Musím sa priznať, takéhoto Ivana mám rád. Čoraz úprimnejšieho, odhaľujúceho jeho charakter. Dnes je už presne taký, akého som spoznal. Poprie aj sám seba, ak treba. Na záver kampane totiž poprel všetko, s čím do nej išiel. Už mu nevadí zahraničná politika na štyri svetové strany. Ani existencia práva Veta v EU už je za mier na Ukrajine. Dokonca ho začal mrzieť Mečiar aj kauza Evka. A aby som nezabudol, už mu ani nevadí byť na titulke ako Pelegrini. Jedným slovom, charakter. Ale nie sa čo čudovať, keďže ten si cibril už za Mečiara. Vtedy sa po únose Kováča mladšieho naučil mlčať a užívať funkcie. Naučil sa to dobre. Po vražde novinára jeho mlčanie bolo také ohlušujúce, že mu vynieslo funkciu veľvyslanca v USA. A v kauze Evka mlčí až tak, že za ňo musí hovoriť pani Hlávková. Ktorá hovorí toto. Bol zodpovedný politicky aj formálne. Zbavuje sa zodpovednosti, čo je nedôstojné. Je nadovšetko jasné, že Ivan mlčí vtedy, keď má hovoriť. A hovorí vtedy, keď by mal mlčať. Ako napríklad teraz v moratóriu. Mimochodom, veľmi citlivo vnímam pohyby na vašom transparentnom účte. Teším sa na faktúru za inzerciu a distribúciu od vydavateľa týždenníka týždeň.